Takže vloger, čaute, ja som Maxton. No, a toto je Dexar už, lebo som zistil, že existuje už Maxton 1. Tak, toto je posledné video na tomto kanálu. Mám nový kanál, ja vám ho presmerujem ho tam. V popisku máte na ňo veci a podstatné. Ja vám to stopnem na chvíľku. A aby som vám ukázal, že už jeden Maxton je. Takže tu ho môžete vidieť. Tu je Maxton Videos. No, môj nový kanál je v podstate tu. Keď dáme keď napíšem Maxton starý kanál preč, tak vám vyhodí toto tu. To som ja. Toto sú moje veci. Moje videá. Tu vám dám na toto video, vám dám odkaz a tu máte už ďalšie. Vidíte? No, to som ja. Takže ja som už teraz, som sa premenoval, bohužiaľ ja som už teraz Dexar. No, bohužiaľ. Nový kanál, jak som hovoril, vám dám do popisu. Potom moje prvé video vám dám tiež do popisu na novom kanáli. A tu predstavenie kamošov Maxton, vlog číslo 1, to vám tiež dám do popisu. Alebo to už rovno nájdete sami, keď dáte toto prvé video. Máte vidieť, že mám takú masku, ktorá sa volá Mustafa. Aktívny som bol naposledy pred 2 dňami. Chápete? Tak prosím, presmerujte sa tam a na tento kanál už tak. Prestrihávam to tak preto, lebo tu chodí stále krsná a samé veci. Máte si všimnúť, že tu není Timea teraz, som tu sám. Krsná je u nás doma. No tak toto akože ja neviem čo mám spraviť. Keď si napíšete iba takto, že Maxton, tak vám vyhľadá také somariny, hej. A tu máte hneď Maxton Videos a to není moje. A keď napíšem, že Dexar, dám Enter a kúkajte. Dexar Craft, Dexar Sounds, Dexar všetko. No tak budeme sa volať inak. Tusim. Áno, Tusim. Vyskúšame meno Tusim. Žiaden Tusim. Tak, žiaden Tusim, prosím. Prosím. Počkajte. No ja som nenahrávala zase obrazovku, no. Počkajte, ľudia. Tak to dáme. No, a proste tak sa budeme volať proste Tusim. Tusim, hej. Počkajte, ľudia, to na chvíľku stopnem. Zase som tu späť. No a tak to proste bude. Takže prosím, choďte na môj nový kanál a dajte mi tam odber a presmerujte sa úplne tam a na tento kanál, nie že zabudnite, tu budú moje videá stále, nezruším ho, ale proste to bude tak. Budem mať na ten nový kanál a na ten nový kanál idem točiť. Na tom novom kanále už je uvítacie video. Tak prosím, choďte na neho a tam sa presmerujte, ale z tohto kanála sú ďalšie videá. Takže čaute, čusaj a klusaj, čau.